Prajem krásny deň a pozdravujem z Portugalska. Dnes som mala natáčať moje prvé video na môj nový YouTube kanál Zmena myslenia. Ale tento rozhovor sa neuskutočnil. Tak som sa rozhodla, že začnem sama. Bez mojej hostky, bez mojich hostí, ale tí prídu neskôr. Téma, ktoré sa budeme venovať, je zmena myslenia. Budeme hovoriť o vnútornom bohatstve, o tom, čo sa nachádza v nás a či toto bohatstvo v sebe nachádzame, či ho žijeme a či ho prinášame. A tak si dovolím teda začať sama so sebou a položím si sama otázku. Ako došlo k zmene môjho myslenia? Myslím si, lebo neviem, myslím si, že myslenie sa pretvára a rozširuje ustavične v každom momente. Mení sa, pretvára sa, rozširuje sa. A čím je viac naše myslenie otvorené, o to viac cítime viacej pokoja a o to viacej sa nám v našom živote darí. K zmene môjho myslenia došlo pravdepodobne, keď sa tak na to pozriem spätne, v momente, keď som odišla od môjho manžela po plus minus 9-10 rokoch, kedy som vošla do nového vzťahu a zistila som, že niečo nie je v poriadku. A že to, čo nie je v poriadku, nie je o vonkajšom svete, ale že je to o mne. Neznamená to, že ja by som nebola v poriadku, ale spôsob môjho vnímania sveta, spôsob môjho myslenia, prežívania bol narušený. No a tak som sa pustila do hlbšieho sebarozvíjania, sebaspoznávania a prehlbovania samej seba. Alebo rozširovania samej seba. A tak toto išlo. A išlo. A potom ďalší takýto moment výrazný nastal opäť v ďalšom vzťahu a keď som sa s týmto človekom, s týmto mužom ocitla v Portugalsku. Po niekoľkých týždňoch som sa s ním rozišla a ostala som tu sama. A to bol možno ten moment, kedy som bola donútená sa na seba pozrieť opäť a znova a preskúmať seba do hĺbky, do šírky, že kto to vlastne som, kto som, čo som, o čo tu ide, o čo ide mne, čo chcem žiť, žijem to, čo chcem žiť, čo je tá podstata, že kde je schované to moje šťastie, kde je schované to, čo tak veľmi hľadám. A ja som sa teda ocitla v Portugalsku a mala som priestor na teda hlbšie seba spoznávanie, seba vnímanie. Počas 3 rokov som objavila niečo, čo mi dalo taký ten základ na to, na ktorom som vedela stavať, na ktorý som sa vedela sama postaviť. Následne som vytvorila môj prvý kurz Oslobod sa do slobody a dnes som opäť v Portugalsku, aj keď už v Portugalsku netrávim väčšinu svojho času, pretože ho trávim skôr v Nemecku a na cestách po Európe, medzi Nemeckom, Slovenskom, po rôznych krajinách sa presúvam. A môžem povedať, že vlastne k tej zásadnej zmene, k tomu uvedomeniu hlbšiemu, došlo práve tu v Portugalsku. Keby som mala teda povedať, čomu sa venujem, tak by som povedala, že sa venujem rozvoju osobnosti. Aby tá osobnosť, ktorá tam je, sa natoľko rozvinula, až sa vlastne tak rozplynie a tak rozvinie, že vlastne istým spôsobom zanikne a zmizne, pretože sa prepojí so všetkým. Aj keď sa tu bude prejavovať ako nejaká bytosť, ako nejaká osoba, ako nejaký človek, ale keď sa tá osobnosť natoľko otvorí, rozvinie a otvorí, tak prestane mať v živote akékoľvek obmedzenia, ktoré jej doteraz stáli v ceste.
Konkrétne vediem ľudí k zamysleniu, zamyseľ, k seba uvedomeniu, k uvedomovaniu si seba po svojej hĺbke, k seba poznaniu, seba spoznávaniu a k preberaniu zodpovednosti za svoje prežívanie, cítenie, konanie. Čo vlastne vedie k tej vnútornej slobode, k tej slobode, ktorou vo svojej podstate sme. A vediem k tomu, aby každý človek si zobral svoju silu späť k sebe. Pretože tou silou je. A aby si to uvedomil, že je tou silou, ktorá je v ňom a ním hýbe. Aby si nestál svojou mysľou v ceste, tou obmedzenou časťou. Aby myšlienky neprekrývali tú skutočnú realitu, ale aby ich prekúkol, aby prehliadol tú ilúziu a začal vnímať a žiť seba. Prečo ma to tak trápi, by sme si mohli položiť otázku, alebo prečo ma to zaujíma, alebo prečo je to moja téma. Na jednej strane by som mohla povedať, že neviem, pretože to tak ten život pre mňa má a takto sa cezo mňa prejavuje. Takže neviem, proste je to tak na jednej strane. Ale na druhej strane, keď to budem hovoriť z tej perspektívy tej osoby, ktorú vidíte práve pred sebou, tej Petry, toho človeka, ženy, tak by som povedala, že táto téma ma zaujímala odjak živa a bola v mojom živote prítomná ustavične vlastne. Ja ňou žijem stále, len som si ju neuvedomovala vždy takto a bola prítomná v mojom živote, pretože je to moja súčasť, moja prirodzená súčasť. A každý má tú svoju prirodzenú súčasť a môjim prianím je, aby každý toto bohatstvo, ktoré v sebe má a nosí, aby ho našiel a prinášal svetu. Aby ho prinášal do toho vonkajšieho sveta. Pretože keď človek nájde svoje bohatstvo v sebe, sám seba a žije seba, tak vlastne je naplnený, spokojný a šťastný. Tak hlboko skutočne šťastný a nejedná sa o žiadne šťastie, ktoré by bolo nejaké prchkavé a získané zvonka. Ale je to hlboké vnútorné bohatstvo a šťastie, ktoré vychádza zo samotného človeka. A táto téma mi je blízka, alebo moja, keď si ju tak ako keby privlastním, pretože pre mňa je veľmi dôležité, aby my ľudia sme naozaj prevzali za seba a za svoj život zodpovednosť, aby sme prestali manipulovať sebou, aby sme prestali manipulovať inými ľuďmi, aby sme si dovolili cítiť aj tie emócie, ktoré sú nám nepríjemné, ktoré nás bolia, pred ktorými utekáme. Aby sme ich dokázali vnímať, cítiť, aby sme sa otvorili tomu, čo prežívame, čo cítime. Aby sme to prestali hodnotiť. A keď si dovolíme cítiť, keď si dovolíme vnímať seba a naučíme sa vnímať seba a budeme sebou, tak to umožníme aj druhým ľuďom. A prestaneme druhými ľuďmi manipulovať, prestaneme druhých ľudí citovo, emočne zneužívať alebo akokoľvek inak zneužívať. Ak prehliadneme, prekúkneme to, čo sme doteraz nevideli, tak ten život bude naozaj stáť za to. Ak doteraz vnímaš, že tvoj život nestál za to, alebo nie je úplne taký, ako by si chcela, ako by si predstavovala, ako cítiš zo svojho možno vnútra, že niečo tu nesedí. Tak áno, niečo tu nesedí. A ty to potrebuješ nájsť, aby to tam ako keby sedelo, dosadlo. Prečo ma táto téma zaujíma? Prečo
prečo cítim k tejto téme, alebo v tejto téme takéto nadšenie. Jednak to vychádza z môjho vnútra a vychádza to aj z toho, že môjim prianím je, aby ľudia boli naozaj šťastní, aby boli ženy uvoľnené, spokojné, šťastné, aby boli ženy ženami, aby tvorili tak priestor tým, že budú ženy, aby muž mohol byť mužom. Prečo? Môže to byť zase myseľ, že si to myslím a že to tak vôbec nie je, ale ja to vnímam tak, ak je žena ženou a dovolí si byť ženou a uvoľní sa do ženy, vzniká priestor pre muža, aby muž mohol byť mužom. Prestávame tak navzájom spolu súperiť, prestávame so sebou bojovať. Ide o to, že vytvárame sami v sebe vnútorné boje. A tieto boje potom vlastne zažívame vo vonkajšom svete s inými ľuďmi. A keď vstupujeme do vzťahov, vznikajú z toho častokrát deti. A tieto deti potom trpia, keď nie sú v rodine s rodičmi, s mužom a ženou, s matkou a s otcom, ktorí by boli milujúci, pretože tú lásku v sebe ešte nenašli, neuvedomili si ju a doteraz ju nežili a nežijú. A tak vlastne odovzdávame ďalej a ďalej my, ženy a muži a v tých vlastne tých bojoch vnútorných a v tom porovnávaní a v domnelej konkurencii. Proste vytvárame priestor, ktorý nie je takouto zdravou, živou pôdou pre deti a vlastne odovzdávame im ďalej len to isté. A môjim prianím by bolo a je, aby deti vyrastali v rodinách, kde sa cítia prijímané, milované, kde cítia bezpečie, aby sa mohli rozvinúť, rásť a vlastne stať sa zdravými, zrelými ľuďmi, ktorí vnímajú seba, žijú seba a vlastne tým pádom sú šťastní, sú zdraví a vlastne to je to potom, čo prinášajú do sveta. Túto zrelosť, toto vnútorné bohatstvo prinášajú ďalej do sveta. No a ešte je tam taká jedna téma, ktorá vlastne s tým všetkým súvisí, moja obľúbená téma. Jednak je to z nedostatku do lásky, vlastne si to uvedomiť, aby sme netvorili v živote a nerobili veci z nedostatku, ale vlastne z lásky. Čo znamená pre mňa láska v tomto zmysle je to vnútorné bohatstvo. Aby sme ho našli a tvorili z neho a prinášali z neho. Pretože pokiaľ toto nenájdeme, neuvidíme, tak vlastne to, čo tvoríme v živote a to, čo sa nám deje, preto sme potom napríklad chorí, vzťahy nám nefungujú a nemáme financie a tak ďalej a tak ďalej. Je to z toho dôvodu, že vytvárame život z toho nedostatku. S tým myslíme, že nie sme dosť. A to je omyl. Tak, ale tá téma, ktorú som chcela povedať, je téma pýchy. Pýcha. Pýcha je vlastne niečo, čo sa tam vkráda do nášho života, do našich vzťahov a my ju vlastne veľakrát nevidíme. A tomuto sa budem venovať inde. Teraz sa vrátim k otázkam, ktoré mám pripravené pre mojich hostí, pre moje hostky. Ďalšia otázka je, čo svojou činnosťou prinášam. Tak, myslím si, že som túto otázku viac menej zodpovedala. Idem na ďalšiu. Ďalšia otázka znie, ako chcem, aby sa ľudia v živote cítili. Myslím si, že aj túto otázku som vlastne už zodpovedala, ale keby som to mala možno povedať jednou vetou, tak poviem, prajem si, aby boli ľudia skutočne z hĺbky svojho bytia šťastní. Ďalšia otázka, čo prinesie ľuďom to, čo im prinášam. Ja by som povedala vnútornú slobodu. Vnútornú slobodu, uvedomenie, sebavedomie, sebaistotu.
mm, emočnú zrelosť, väčšiu emočnú zrelosť, schopnosť postaviť sa za seba, stáť vo svojej sile, žiť seba, byť sebou, čo prinesie aj väčšie zdravie, alebo vlastne povedzme, že väčšie zdravie, vitalitu, viac energie, lepšie vzťahy, kvalitnejšie vzťahy. Takú tú radosť, spokojnosť, uvoľnenosť do života. A nájdenie toho bohatstva v sebe. Ďalšia otázka je, kde ma ľudia nájdu? Na Facebooku, na YouTube, na Gmaile, na WhatsAppe, v Portugalsku, v Nemecku, na Slovensku, v Česku, Rakúsku, v Taliansku, v Španielsku, občas vo Francúzsku. Niekedy na pláži, niekedy na golfe, niekedy na beach volejbalovom ihrisku, niekedy na káve, niekedy na prechádzke po meste. A napríklad aj na mojej webovej stránke www.petra alebo spojovník Petra spojovník alebo Petra minus ray.com, tak ešte aj tam. A posledná otázka je, že čo si ľudia zo stretnutia so mnou odnesú. Ako prvé mi prišlo povedať slovo pokoj. V prvom rade vnútorný pokoj, radosť, srandu, zábavu, humor, pochopenie, empatiu, súcit, porozumenie, uvedomenia. Tak. A to boli všetky otázky, ktoré som mala pripravené. A týmto vás zároveň pozývam na kurz, ktorý som práve teraz vytvorila. Už čoskoro sa budeš môcť zúčastniť. Treba si pozrieť na Facebooku alebo na webovej stránke najbližší termín, kedy bude najbližší kurz. Či už to bude 21-dňový kurz Umenie byť sebou, alebo 7-dňový workshop, ako mu to mám povedať. Toto je momentálne to, čo mám pre vás pripravené. Sledujte dátumy, termíny, kedy sa budete môcť zúčastniť toho, čo som pre vás, alebo čo pre vás život cez mňa pripravil. Ja vám prajem krásny deň a nech sa vám naozaj skutočne darí. Choďte za tým, čo milujete, počúvajte vnútornú radosť, kde vás to ťahá, kde sa vám ten život otvára. A vnímajte intuíciu, pocit, kde vám hovorí, že toto je pre teba. Choď do toho, maj odvahu, otvor sa. A ešte jedna taká možno vec, ktorá mi tam napadne a vlastne aj súvisí so mnou, s môjim pozorovaním a vnímaním života, že je veľmi dôležité, aby sme sa zmene otvárali, pretože zmena je neustála. Zmena je tu stále a stále sa ten svet premieňa. Stále je tu zmena a pokiaľ na niečom lipneme, niečo sa držíme a nie sme ochotní urobiť krok z nejakej tej komfortnej zóny, v ktorej nám nie je ale dobre, tak vlastne sme zatvorení, trpneme, bolí nás všetko, telo je stuhnuté, vzťahy sú nepodarené, zdravie kolabuje, vitalita nie je, energia klesá. A práve preto by som povedala, otvorte sa zmene, dovolte si urobiť zmenu. Aj keď len na jeden deň, alebo na týždeň, na mesiac, na rok. Choďte do toho. Krásny deň prajem.